Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom videi, kde si rozoberieme stále viacej a viacej zmeňovanú tému. A to je to, čo sa stáva, že častokrát pri destilérkach nám odbudáva udanie veku a prichádzajú whisky, ktoré sú bez udania veku. Častokrát sú možno aj drahšie, aj s tým sme sa už samozrejme stretli a začína to byť veľmi rozšírené v destilérkach rôznych. Ja som si tu pripravil vlastne taký, povedzme, že možno súboj, ak sa to dá tak nazvať, alebo porovnanie. A to je vlastne Oban 14-ročný, čo vy teda viete, že Oban má aj štandardne naskovú verziu, ale tu som nechcel brať tú Little Bay, ktorá je, ale zobral som túto 14, ktorá je teda taká štandardnejšia, by som povedal. Je to, má 43% obsahu alkoholu. A je to veľmi populárna whisky, by som povedal, vo svete whiskopičov. Oban všeobecne je síce malá destilérka, ale dovolím si povedať, že je taká jedna z tých populárnejších. Dobre, tak teda tej si nalejeme. A teda čo som si vybral ako konkurenta, alebo ako whisky, s ktorou to chcem porovnávať. A tak je teda Oban tiež. A je to verzia, ktorá sa volá, že Distillery Edition. Je to vlastne Distillery Edition ten nový, to znamená, že po roku 2022. A to teda znamená, že už tam nie je udaný vek. Áno, historicky to bývalo a ak chceme sa tak tomu vrátiť, takže zhruba do roku 2022 robilo Diageo všetky svoje Distillery Edition a udávali vlastne rok destilovania a rok plnenia. Skoro vždy, nebolo to pravidlo, to bolo veľmi podobné, alebo respektíve identické tomu klasickému Corangeu. Povedzme, že tu bola Oban 14 ako ten štandardný Corange a k tomu bol ekvivalent Distillery Edition, ktorý teda býval tiež, povedzme, vydestilovaný v roku 2000 a flaškovaný v roku 2014. S tým, že ale Diageo robilo to, že vždy pridávalo nejaký extra sud alebo niečo, čo je neštandardné pri tých Corangeoch, ktoré sú. A to zostalo. Odbudol ten vek, udanie toho veku, ale zostalo nám to špeciálne sudovanie. Prečo to tak Diageo možno spravilo? Spravilo to veľmi, ako to povedať, možno aj z toho hľadiska, nechcem byť hnusný, mám Diageo veľmi rád, ale spravili to jedine z toho dôvodu, že prináša im to dva velikánske benefity. Prvé je, keďže nemusíte udávať vek toho destilátu, tak tam viete použiť aj mladšie destiláty, ktoré vám samozrejme dajú to, že viete zlacniť ten výrobok. To je jedna vec. Druhá vec, ktorá si myslím, že im vadila ešte viac, a to je to, že každý rok museli vydávať ako keby nové PLUčko alebo nový výrobok. Teraz spravia toto, urobia si zásobu na 5-6 rokov a 5-6 rokov, povedzme, to nemusia dávať von, pretože majú spravený jeden výrobok, miesto toho, že každý jeden nový rok prichádzal nový výrobok. Potom to museli dopredávať, vypredávať a podobne. Takto majú postarané o to, že to vedia samozrejme dlhšie predávať. Dobre, poďme k tým súdom, ktoré tu boli použité. A to je teda pri tomto Oban Distillery Edition, tak je použité Double Matured in Montilla Fino a American Oak Cask. Takže veľmi zaujímavá kombinácia. Farbu ani nebudeme tu nariešiť, ja to nemám nejako vo zvyku. Obidve sú samozrejme dofarbované. Je to, áno, teraz ste sa zrozili, je to legislatívne v poriadku. Viem, že Andrej Paholík z Bratislava Whisky klubu má niekde na BVCčku, je veľmi zaujímavý článok, on tam pekne rozobral, aj tam nejaké pokusy robil, čo určite za mňa stoja za to, treba si to pozrieť. Skrátená verzia toho, nemá to žiaden efekt na tú konkrétnu whisky, ktorá je tam. Dobre, poďme na to. Krásny Oban 14. Poznáte Oban? Tak áno, napíšte dole do komentu, či poznáte Oban. OK.
Skúsim to zhodnotiť tak, že neviem vôbec, koľko rokov majú tie whisky a budem len hodnotiť, alebo budem to ignorovať v tomto prípade. Budem len hodnotiť to, ako mi to vonia. Tá štonářka štandardne krásna, príjemná, trošku zemitá. Tmavé ovocie typu, myslím, sa tu niekto pýtal, že čo myslím tmavým ovocím. Tmavým ovocím myslím slivky, ja neviem, maliny, černice, rýbezle, proste takéto tmavé ovocie, záhradné, ktoré máte. Ale voňa je veľmi príjemná, až by sa chcelo povedať, že trošku dymovosti niekde v pozadí. Distillery Edition má všetky tieto charakteristiky, ktoré som povedal, ale vyskočil nám tu slivkový lekvár, ktorý sa mení na slivovicu. Teraz si poviete, čo ten blázon rozpráva, čo má slivovica spoločné s týmto obanom a neviem čo. Naozaj. Až taká výrazná slivka, že sa mení na ovocný destilát v tej voni. Ak ste pili nejaké kvalitnejšie slivovice, nehovorím tie, ktoré je lieh proste s nejakou príchuťou so sirupom, s neviem čím, ale naozaj proste takú pravdivú, kvalitnú slivovicu a niekto ju dal odležať do nejakého sudu, tak sú tam veľmi pekné podobné charakteristiky, ktoré by ste našli. Samozrejme hrozienka, sušené hrozienka, pekná vanilková vôňa v pozadí, ktorá to prelína vlastne všetko. Ten nový statement vôňa lepšie. Či chcem alebo nechcem, vôňa je určite lepšia. Áno, viem, rozprávame sa o whisky, ktorá nemá údajne veku. Čisto teoreticky tam môže byť 3-ročná whisky. Ale vôňa lepšie. Poďme ochutnať tú štrásku. Na chuti príjemný karamel, príjemná zemitosť, príjemná rašelinovosť, výrazná zemitosť, ľahká popolnatosť, veľmi príjemné, tých 43 tomu sedí, tak jedno aj druhé 43. Obanšteranská je za mňa fajn, dobrá, piteľná, jednoduchá whisky, jednoduchá pre pokročilejšieho piča, že by som bol konkrétny. By si toto naliali niekomu, úplne nejakému nováčikovi, toto asi nie je tá správna voľba tej prvej vlastne fľaše, ktorú by mal ochutnať, alebo toho prvého poháriku, ktorého mám ochutnať. Dobre, a poďme teda na ten Distillery Edition. Tak tá vôňa je bomba, ale to robí to fino. Krásna vec. Dobre, opäť zostali všetky charakteristiky, ktoré boli cítiť aj pri tej prvej, ale pribudla nám taká jednoduchšia chuť, to znamená, že tam to bolo také ostrejšie trošku, tak jak som vravel, viacej zemité. Táto chuť je taká trošku plochejšia, ale je to určite sladšie. Je to menej zemité, je to menej také rašelinkové, je to menej výrazné. Teraz neúplne si budem ako keby kvitovať, čo som vravel na tej vôni, ale popravde chutí, teda vonia to lepšie ako to chutí. Nevravím, že to zle, je to dobrá whisky. Vonia úžasne, ja neviem, vonia na 4,5 hviezdičky a chutí na 3,5 hviezdičky. Ak viete, čo myslím, čo som chcel tým povedať. Na druhej strane je to o mnoho jednoduchšie piteľné. A keď som vravel, že
ten Oban 14, že je jednoduchá whisky, ale pre pokročilejšieho piča, tak tu si dovolím povedať, že toto je jednoduchá whisky tiež a už si viem predstaviť, že by si to dali aj niekomu, kto má menej toho odpitého a dovolím si povedať, že by mu asi chutila. Pretože majú síce rovnako percent, táto, ale tá vlastne 14-ročná klasická verzia mi príde viacej alkoholová ako táto edícia Distillery Edition po Fine, ale je to za mňa piteľná whisky. Obidve sú super veci, obidve určite odporúčam mať odpité, minimálne ochutnať a je to obidve taká fajn voľba. Problém je, že k tej Distillery Edition je väčší problém sa dostať a ak by ste chceli byť, že úplne si to nejak porovnať, si kúpte niektorú z tých starších Distillery Edition a môžete si to aj ročník s ročníkom porovnať. Ale myslím si a dovolím si povedať, že nás Diageo ako keby o nič neobralo v tomto, teda až na to, že dalo preč to údanie toho veku, ale minimálne v prípade Obanu sú to porovnateľné veci. Každá je trochu iná a určite obidve stoja za to, že by ste ich ochutnali. Dobre, ďakujem, že ste vydržali so mnou do konca tohto videa. Vidíme sa spolu pri ďalších videách. Ďakujem svojim Patreonom, ktorí ma podporujú, inak ktorí tiež tam máte nové video. Mám tam pár otázok na vás, tak si určite pozrite a určite odpovedzte. A teda vidíme sa pri ďalších videách a dovidenia. Ak si ešte tu, tak napíš ceny dole, pokoľko sa hýbu na slovenský Distillery Edition 14. Hej? Ďakujem a vidíme sa. Keby ste ma chceli vidieť, tak Trenčín, Stromová 1, Biskupice, pravidelne každý mesiac v našom klube alebo bare robíme whisky a rum degustačky. Tak pozrite si www.spiritfamily.sk. Majte sa. Dovidenia.